Trenčína do Siene Slávy. A ďalšia zastávka. Ice King VIP. Dámy a páni, dovolte mi privítať nášho absolútne špeciálneho, úžasného hostia, ktorým je trojnásobný víťaz Stanley Cupu, pán Marian Hossa. Ahoj. Marian, veľká vďaka a veľká česť, že si prijal pozvanie do našej showky. Môžem na teba nabonzovať, ty si veľký formulový fanda. Dá sa tak povedať, už od malička som miloval formulu, potom som mal určité roky nejakú pauzu a naspäť som sa pred možno 7 rokmi naspäť do toho dostal a teraz ako pozerám, dá sa povedať, každý jeden závod, keď sa dá. Mm-hmm. Venoval si sa tomu aj vo svojej fantastickej knihe. Ak ste náhodou nečítali, tak sa vám čudujem, lebo je to fantastické čítanie o výnimočnej osobnosti. Dovolím si povedať, že jednej z najväčších, akú na Slovensku máme, a ešte raz dávam klobučík dole za celú tvoju kariéru a ešte aj tú skromnosť, ktorou si bol obdarený. Ale poďme naspäť k F1. To je naša ťažisková téma. Oscar Piastri, 81 číslo. Má povolenie od teba, alebo... Ja som si to všimol. Je to nováčik, takže je tam pár mien, ktorých samozrejme nemám odkiaľ poznať, lebo nesledujem tie Formule 2, Formule 3 až tak. A všimol som si, že tento chalan má 81. A chcel som sa to opýtať teba, že z jakého dôvodu má on 81, ja neviem, ale akože prišiel mi hneď sympatický zo štartu. Veľmi sympatický chalan, Austrálčan, mladý, taký hamblivý, inak myslím, že povahovo by ste mohli byť veľmi, taký tichý zabijak. Taký, áno. Tiež veľmi A jemu ukradol, teraz neviem ja presne, on chcel mať iné číslo, ale to bolo obsadené, neviem či 18, to má Lance Stroll, takže išiel na 81. No. Takže úplne môj príbeh. Úplne, uvidím. Dúfam, že dosiahne minimálne také úspechy. Tak, ako budeme mu fandiť. Poďme na to najpodstatnejšie a určite to zaujíma úplne všetkých formulových fanúšikov. Tých, čo nečítali knihu, tak asi ešte nevedia. Komu fandíš? Fandím Red Bullu, Maxovi a mám rád aj Chika, takže celý ten tým je sympatický. Na čele s ich riaditeľom a proste... Už niekoľko rokov tento tým mám rád a hlavne ja som bol aj fanúšikom Mercedesu. Vlastne mne je sympatický je aj Lewis Hamilton, a keď mal úspechy. Len som rád, že sa to premiešalo a keď prišla tá mladá krv a Red Bull začal diktovať nie tempo, lebo vtedy ešte bol dominantný Mercedes, ale už keď sa ukazovali také tie píky, že by mohli zamiešavať karty, tak mi začal prísť sympaticky a odtedy sa mi začal viacej fandiť. A som rád, že im to takto ide. A teraz som veľmi zvedavý na tvoju odpoveď, lebo ja vás trošku poznám. Hokejistov, partička, tak. A teda, Marian Gáborík tiež bol našim hosťom. To je Hamilton, Mercedes. Ľubo Višňovský, to je Ferrari. Ty Red Bull, podpichujete sa? Tak s Ľubom až tak nie, lebo predsa s ním som není tak často, ale s Marianom, keď je formula, a tam dá sa povedať, lebo on sa chytá jak zápalka a on neznáša Maxa. Ale strašne, áno, on to aj áno, priznal. Strašne, no. A práve že mne... Tá jeho arogancia nejakým spôsobom príde sympatická, lebo v tom cítim nie, že by to nejakým spôsobom hral, ale za tým sa schováva taký winner. A že proste on ide úplne na hranu, niekedy prejde možno cez, ale on má v sebe toho winnera. A ja si myslím, že toto majú na tom najviac vadí. Ale máme z toho aspoň srandu a ja si to užívam, takže keď Red Bull vyhrá a ja to posnem, tak on vždy má nervy na to. A samozrejme o tom o Formuli sa veľmi rozprávam, lebo aj brat je veľkým fanúšikom Formuly 1. Jasné. Pozdravujem Marcela. A Majo to samozrejme pozera, rozprávame sa o tom, takže máme to na stole, túto tému. Keď si spomenul toho brata, pripomeň mi tú historku, ako to s ním bolo, keď prišiel do garáže Mercedesu. McLaren Mercedes, keď ste sa boli ešte pozrieť vtedy? A my sme boli pozvaní vtedy McLaren Mercedesom a vtedy tam bol Kimi Raikkonen a, Kimi Raikkonen a David Coulthard. A on fandil Schumacherovi, ale v Bavoraku jazdil Ralf Schumacher. A on mal všetko samozrejme Bavorak. Marcel má iba Bavoraky auta, odkedy má M5-ky, X5-ky, takže to je úplne čistý Bavorak. On Mercedes nechce ani počuť.
No, takže boli sme pozvaní, no, my sme si kúpili v tých stánkoch, alebo sme aj dostali, už neviem, my sme dokonca dostali od nich čapice a možno nejaké šaly a suveníry Mercedes McLaren, tak sme si to dali. No, a Marcel si to nehal v taške a on si šiel kúpiť Bavorák šiltovku a vošiel do ich stajne s Bavorákou šiltovkou a ty sa na ňo pozerali a on to mal na háku, proste on je Bavorák. To je frajer, to je frajer. Kedy sa zrodila tvoja láska k F1-tke? Čo bol taký prvý moment, kedy si možno videl prvý prenos a kde to celé začalo? Asi ešte, keď bol Ayrton Senna a potom neskôr Michael Schumacher. A vtedy až tak úplne si nepamätám, že by som pozeral tak často, ale v tých highlightoch a vtedy sa mi to začalo veľmi páčiť. Alan Prost, Ayrton Senna a Nigel Mansell, keď si dobre pamätám. Takže boli tam takéto veľké mená a Pablo Montoya. Juan Pablo Montoya. Áno, Juan Pablo Montoya. Takže to sme začali tak veľmi pozerať, Schumacherovci bratia. My ako bratia Hossovci sme to pozerali a ja som mal rád Michaela, Marcel mal Ralfa, lebo ten mu jazdil v tomto v týme BMW. Takže my sme boli už vtedy, v tých rokoch, neviem presne, ktoré roky to boli, ale už vtedy sme boli nejakým spôsobom fanúšikom tohto športu a dodnes to pretrváva a si myslím, že teraz sme ešte väčší. A v tých časoch už ste pôsobili za morom. A tam, ako ste to pozerali? Lebo Amerika aj jednotka, to teraz novým fanúšikom asi pripomíname, že vôbec to takto nefungovalo. Mne Višňa rozprával, ako tam chalanom Weilanders vysvetloval a púšťal v oddychovej miestnosti, že toto je Formula 1, toto budete pozerať. Je pravda, že tam sme mali trošku prestávku, lebo tam v televízii to tak nešlo, jak to išlo u nás, ale dá sa povedať, že skoro vôbec. No, je to pravda, tam strašne boli populárne, alebo sú populárne NASCARs. A to zase ja som k tomu úplne neprišiel na chuť. Tam je to dosť obľúbené, tam vypredávajú štadióny, to je neuveriteľné, koľko ľudí dokáže tam prísť a sa na tom zabaviť, ale to je Amerika. A až si myslím, že až teraz, alebo posledné roky v tej Amerike, to, tá formula je propagovaná a veľmi im pomohol Netflix s tým Drive to Survive a strašne sa to spopularizovalo. Ale myslím, že to urobili akože enormný krok dopredu tým, že to dali na Netflix a získali toľko fanúšikov nových. A v Amerike je to populárne a podľa mňa už aj tí mladší chalani, keď ja som dohrával sezónu, tak si myslím, že keď sme sa o tomto bavili o Formule 1 a moji spoluhráči ste vedeli, že som fanúšikom, tak ja si myslím, že už teraz je tam viac aj hráčov navnadených na tento šport. A vieš, čo je zaujímavé, že to nie, že F1 si vybrala Netflix, ale Netflix si vybral F1, to takto celé vzniklo. Mm-hmm. A ten efekt je dokonca taký, že viac to namotalo ženy a pritiahlo ženy a zvýšilo predaj lístkov a záujem. A to som nevedel. Dievčat a žien, čiže ten efekt je fenomenálny a úplne globálny. Ale poďme naspäť ešte k tým analogovým časom. Aké to bolo pre teba, chalana z Trenčína, že príde do pedoku naživo, ty si zažil tým pádom ešte 10-valcové šialené hučiace motory. Mm-hmm. Bol to ten wow efekt, že mal si tam tie zimomriavky a že chcel by som si možno aj do tohto sadnúť? No v Maďarsku, v Budapešti sme vyfasovali predtým takú taštičku a tam boli všelijaké tie suveníry, ak som spomínal, a medzi nimi boli aj štuple do uší. A ja som, na čo to potrebujem štuple do uší, nie? Však nejdeme spať. Ináč medzi nami, keď spíte s Marian Gaborikom v jednej izbe, tak tej potrebujete to štuple do uší. A on píli, hej? Áno, on píli a vtedy sa zídu. No, ale okay. Tak vtedy sme nevedeli, no a už ak sme prichádzali a jak nás už vysadil taxík alebo auto a prichádzali sme na ten okruh, tak už sme to počuli, ak to tam proste ten zvuk, ten ostrý zvuk a už keď sa blížil bližšie, tak už sme pochopili, na čo nám to dávali, keby náhodou, ale samozrejme my sme to chceli experiment bol taký precítiť, aby sme si to užili, tak sme si to sami zažiť aj nedávali. No a bolo to fantastické z toho dôvodu, lebo my sme len nesedeli, my sme tam boli na 3 dni pozvaný tréning, kvalifikácia a závod. A najviac sme si to užili v tom pitstope, keď sme mohli prejsť, pozrieť sa, jak to auto robia, čo tam štelujú vždycky niečo. A toľko zaujímavostí pre nás to bolo, že my sme boli jak malé dieťa v candy store, hej. Takže tie volanty, keď to vám povedal, že na to sa nemôžeme dotýkať, ale môžeme si to pozrieť, odfotiť. A to bolo, že wow, hej. Taká tá maličkosť, koľko musí stať peňazí a
každému to dávať do ruky, aby to mal presne na mieru. Veľmi zaujímavé, kopu veci tam bolo veľmi zaujímavých pre nás. Ale ja si pamätám, že modná polícia tiež to dnes spomína. Existuje taká fotografia. A ty si dačo dával? Ja som, hej. Že mám to v archíve. Ty si z nás vystrelil, ale... No, ospravňujem sa. Ale to je dobré, v pohode. My sme sa na tom pobavili, takže tak to bolo. Áno, vtedy sa nosili také trištvrťové... A ja som ich mal. Áno, šlapky, ponožky, šlapky. Áno. Takže všetko prešlo, dlhé vlasy. Áno. Hej, dobre sme sa na tom zasmiali, dostali sme sodu ešte od našich kamarátov, samozrejme. Takže tých sme pobavili, takže výborné to bolo. A dostali ste sa aj k pilotom? Prehodili ste nejaké slovko dve? Alebo mal si tu možnosť niekým možno byť na večeri? Vtedy bolo nejaké prepojenie a Kimi bol aj s nami na zápase, keď my sme mali slovenská repre zápas a Kimi hral s nami aj v jednom útoku alebo normálne v jednom týme. Normálne na strídačke tiež. Áno, hej. Takže to bolo veľmi zaujímavé. Ale s kým moc nepokecaš, či? Skôr sa pilo, či? S kým sa, je pravda, že on mal ten celý zápas tú jednu tvár jeho. A ani sa neusmial, nič, iba bol stále akože game face. A potom on nám ukázal aj na tých motokárach, jak sa jazdí. A bol to zaujímavý taký víkend a potom sme boli od nich pozvaní o niekoľko týždňov do toho Maďarska na tento závod. A jak som povedal, my sme si to veľmi užili a bolo to fenomenálny víkend. A aké veľké ceny si videl? Na akých okruhoch si ešte bol? A bol som potom v Monaku. Ja som vždy chcel ísť do Monaka, lebo podľa mňa to je také... Špeciálne. To je špeciálne. A tak my sme asi v roku 2015 alebo 2016 leteli priamo z Trenčína. Sme si zobrali lietadlo, ja, Marian Gáborík, brácho a ešte jeden z našich kamarátov. A leteli sme priamo tam, do Nice, a potom sme si prešli do Monaka. No a keď sme tam prišli do tých uličiek, tak to bolo, že wow, tak sme tu a teraz si to ideme užiť. A to ešte ma to viacej bavilo ako v tej Budapešti. Toto mal taký špeciálny nádych, hej. To mi pripadalo, jak to originál, keď máš hokej originál 6, že prídeš tam na tie štadióny, tak toto mi pripadalo v tej formule nejakým spôsobom také podobné. A fakt sme mali výborné sedačky, že sme videli na trať, videli sme presne oproti boli tie pitstopy. Okay. A že sme to mali všetko v jednom a veľká obrazovka nápravo. Takže my sme to mali úplne perfektné sedačky, Red Bull sa postaral. Ja som mal ten istý pocit. To Monako, kto nezažije na vlastnej koži, tak nepochopí, ale lebo to pozlátko, to všetko. A ja si dovolím povedať, že nezmyselnosť, že a tebe to prišlo absurdné, že tí blázni tam išli 200 pade v tých uličkách? To bolo podľa mňa, to je úplne že šialené. Minulý rok ešte ako lialo, že v daždi. Mm-hmm. To je, ja tých chalanov neskutočne obdivujem. A to ja úplne súhlasím, ako to človek, keď pozerá v televízore, je to trošku iné, ako keď to je naživo. A my sme mali to šťastie, že začalo jemne mrholiť a začalo jemne pršať. Uh-huh. A vtedy zase stratégia sa mení. Takže my sme videli toľko akcií pri tom, že ani nám nevadilo, že začalo liať. A my sme sa len pozerali, že jak tie týmy zrazu začnú panikáriť v úvodzovkách, ale oni už vedia, že čo idú robiť. A zahlásia. To nebolo vtedy, keď Ricciardovi zbabrali ten pitstop? Či to bolo o rok neskôr? Oni mu tam vtedy o víťazstvo pripravili, mu zapatrošili pneumatiky. Ale možno si to pletiem. Vieš čo, podľa mňa on vtedy aj vyhral tú cenu. 2018 asi. Tak, okay. Alebo tak to bolo, už si to nepamätám. Plus, ale sa mi zdá, že on tam vtedy aj do toho bazéna skákal, takže on to... Tak to si, OK. No, takže tak to on som vtedy... tam bol aj ja, len no? Ja som odišiel v sobotu. Áno? No jasné, jasné. Tak, dokonca mi podpísal plagát, to bolo vtipné, že po kvalifikácii som ho odchytil. Uh-huh. Ricardo, a ešte som to tak zdieľal, že... Tento plagát bude mať zajtra veľkú hodnotu. Nakoniec to... My sme v tom bazéne boli, ja sa mi zdá, že deň predtým, keď boli kvalifikácie. Tiež vás tam hodili, či? My sme sa tam vtedy boli pre tých hostí, tam to mali tak pripravené, že mohli zajť do toho bazéna. Uh-huh. Tak my sme si tam nohy a dávali drink, nohy namačali. Hej. A potom o deň neskôr, keď vyhral, tak oni tam skákali. Takže pekné spomienky máme z toho, ale naspäť k tomu, že ak začalo pršať a mrholiť, potom sa vyčasilo, takže oni museli tie pneumatiky meniť, hej. A vtedy bola tá akcia a tie stratégie sa menili. A to bolo veľmi zaujímavé. A tá race bola strašne veľmi zaujímavá, že nebola nudná. A práve naopak, že tým počasím sa to menilo. A
stále niekto sa buď vybúral, alebo bol v pitstopoch, takže strašne veľa akcií bolo. Uh-huh. Je nejaký okruh, ktorý je ešte tvoj niekde na zozname, ktorý jednak by si chcel navštíviť, alebo že tak na tieto preteky sa fakt teším? Možno Baku v Azerbajdžane. Neviem prečo, tak to ma celkom ako fascinuje a aj sa teším na túto race. A Las Vegas. To môže byť zaujímavé, že? To bude šialené. Hey. To je až na konci roka, predposledná veľká cena. A ja si to úprimne neviem predstaviť. Ani ja. Ako bol som niekoľkokrát v Las Vegas, poznám ten hlavný strip, ale ako tie si to tam neviem predstaviť, ale teším sa na to. To bude pecka. To bude tak oni Američania to vedia, verím, že oni to urobia fenomenálne a bude to veľmi zaujímavý závod. A ja si myslím, že aj pre tých pilotov a pre tie týmy to bude zaujímavé, že zrazu iné prostredie, iná destinácia. A ja si myslím, že ja ako keď otvoril nejaký nový tým v NHL, tak ja som sa tam tešil, lebo to bolo zase z toho kolotoča, čo absolvuješ každý rok, zrazu niečo iné. Hej? A to ja si myslím, že tých pilotov to bude tešiť. Aký si ty divák, keď si to zapneš v nedeľu? Tiež máš aj lifetimingy, alebo si len vyložíš nohy, alebo ako to prežívaš vôbec? Jak to prežívam? Lebo ty si skala, všetci to vedia. Áno, vieme. Emócie si zbytočne si mi neplitval, ale že tak schválne, keď nie si niekde v zornom poli kamier, že inak, počkaj, idem na to úplne, zjednoduším to. Ako si prežíval Abu Dhabi 2021? Posledné kolo medzi Verstappenom a Hamiltonom. Tak vtedy skala išla bokom, to boli emócie a to sme boli u našich a normálne ja som vyskočil z toho a ja som začal tlieskať a normálne som fandil ako najväčší fanúšik Maxov a Red Bullu a ja som vedel, že on vletí do toho, lebo tam nemá čo stráviť, lebo keď nabúra, tak proste... Áno. Takže Louis sa musel uhnúť jemne, hej. Toto Wolf to ťažko znášal a Drive to Survive to iba potvrdzuje. No a bolo to šokujúce. Ja úplne sa priznám, že neviem úplne všetky pravidlá, hej. Aj keď sa s brachom rozprávame a hovorím, že čo sa tam práve udialo, tak neviem to definovať, lebo je tam strašne veľa tých paragrafov a fakt to neviem, neovládam všetko. No ale tento posledné kolo a jak ich zosúladili tie autá za sebou, že zrazu prepustili tie, čo sú okolo, hej. To bol práve ten problém. To bol ten problém, čo som pochopil, ale hovorím, nechápem tomu, ale výsledok bol neuveriteľný a ja si myslím, že o tom rozpráva celý svet, o tom bude raz možno film, hej, však dokument už je, ale to keď bol film Niki Lauda, tak podľa mňa toto bude to isté Lewis Max a niečo podobné. Skúsme sa teraz zahrať na veľkých psychológov a skúsim nájsť taký mostík. Lebo tvoja kariéra, samozrejme, vzostupy, pády, oveľa viac vzostupov, ale mal si tam to zakliaté obdobie, keď si prehrával v finále Stanley Cupu, kde proste vyberal si týmy a nebolo ti to súdené a už ťa odpisovali. A ty si bol pod obrovským tlakom určite. A potom si to otočil, získal si 3 prstene a niečo neskutočné a uchvatné. A vytrval si v tom celom, že čo si myslíš, že čo sa deje v hlavách napríklad Hamiltona a Verstappena po takom niečom, ako sa udialo v Abu Dhabi? Tam sa dokonca hovorilo, že Hamilton možno ukončí kariéru. Že to bolo neskutočné sklamanie, až podvod, ktorého on bol vlastne priamým aktérom. Tak v prvom rade títo piloti majú strašne silné sebavedomie. A kto ho nemá v tej formuli, tak sa tam podľa mňa moc dlho neohreje. Že fakt tí chlapci musia byť tak psychicky silní, že až mám zimomriavky teraz, lebo v tom kolektívnom športe môže mať zlý deň a sa za niekoho schováš. V tomto individuálnom športe, hej, aj keď sú tam kolegovia dvaja, ale to je jedno, lebo každý jazdí v tom jednom aute a je to tie individuálne športy sú strašne ťažké. Ale zase na druhej strane máš výhodu to, že keď si fakt dobrý v tom individuálnom športe, tak vieš, to vyťaží ešte viac ako ten, keď superhviezda v tom kolektívnom športe, lebo si viacej videný, máš viacej attention a v podstate si tam ako keby sám, hej, a tá individualita je iná ako v tíme. Takže
títo borci sú pod enormným tlakom a musia byť psychicky tak, má taký tunel, tú vision tak silnú, že tam dokážu sa udržať tak dlho, alebo niektorí ešte dominovať. A je to strašne o psychike, podľa mňa, tá formula. Že, lebo všetci sú tam vynikajúci piloti. A potom už, jak dáva ten pressure na seba. Tam podľa mňa sa lámu tí najlepší a tí horší. Jasné, že aj tam rozdiel v tých autách, hej, nebudeme si klamať. Takže keď máš trošku výhodnejšie auto, tak asi máš väčšiu šancu, lebo tí piloti sú tam fakt veľmi dobrí. A ty vieš, že keď urobíš kopu chýb, tak tam čakajú ďalší x pilotov na svoju šancu a ty už v podstate ideš dole vodou. Takže tie tlaky sú tam enormné a to vidíš v tom Netflixe, tam je to ešte lepšie popísateľné. Brutálne. A ty počas kariéry využíval si niekedy mentálneho kouča? Teraz je to veľmi populárne a zvlášť pri takýchto individuálnych športoch. Pamätáme si Romana Grožána, ktorý mal proste sériu ťažkých nehôd a už bol v tom celý zamotaný. Teraz tí mladí chalani, na jednej strane to vyzerá, že bezstarostný život, ale ten tlak plus sociálne siete, to je, my si, neviem, ty by si bol v pohode so sociálnymi sieťami na začiatku kariéry? Je pravda, že tie veci sa strašne zmenili a takisto, jak v hokeji, tak tá popularita tohto športu a sociálne siete tomu pridávajú tým tlakom, lebo človek si o seba prečíta a nie každý je tak silný, že to dokáže hodiť za hlavu. Je veľa hráčov, ktorí to až moc analyzujú a sa v tom utápajú a potom namiesto toho, že majú hrať hokej, riešia, že čo, keď náhodou niekto dá čo povie, alebo čo, keď nedám teraz gól, čo sa bude hovoriť. A to je problém tých mladých hráčov, športovcov a tej doby, že fakt pri tých sociálnych sieťach, keď to máš otvorené, tak musí byť na to pripravený a musí byť strašne silný a odolný. A ja keď som začínal, toto neexistovalo, takže my sme to neriešili, hej. Mal si zlý zápas, si sa z toho vyspal a išiel si ďalej. A pevná linka rodičom a... Hej, ale samozrejme už potom v NHL tam sú tlaky zase od médií a tie boli každý deň v podstate s tebou v kontakte, tak boli na tebe, tak ti to pripomínali. Ale človek sa to naučí, sa musí s tým vysporiadať a povedať si, ja som si to hovoril, že áno, to je ich práca, majú na to právo. Keď ja mám zlý zápas alebo zlú sériu, tak musím čakať tú kritiku a tvrdým tréningom a prípravou sa môžem z toho dostať a zlepšiť. Takže to bol môj taký kľúč k tomu, že dám hlavu dole a viem, že teraz mám slabú sériu a musím teraz ešte tvrdšie makať. Možno som sa viacej rozprával s trénerom, čo odo mňa očakáva, čo nerobím zle, alebo čo robím zle a že kde sa mám zlepšiť, že jak to on vidí a som si to zanalyzoval a snažil som sa na tomto pracovať. Ja toto na športe milujem, že neexistuje len jedna správna alebo teda víťazná cesta, koniec koncov Max Verstappen. On má úplne v paži. On, Alex Albon o ňom rozprával, že on je schopný 5 minút pred kvalifikáciou hrať PlayStation. A ostatní sú tam proste vyklepaní úplne že na magikocky. A plus máš presne chalanov, ktorí sú superstitious, ktorí majú svoje všetky veci, ktoré musia splniť, majú svoje obľúbené spodné prádlo a už sú toho otrokmi. Ty si mal vlastne čo z poverčivosti počas kariéry? Ja som sa pred každým zápasom pomodlil a to v podstate verím v Boha. Ale to bolo také vždy také rýchle, hej. To bol taký nejaký môj, by som povedal, taká rutina, hej, čo som robil. Keď sa dalo, v nedeľu som išiel do kostola, síce to nebolo moc často, lebo väčšinou sme hrávali. Proste hrali, no. Ale možno, že takú rutinu som mal, a to som bral ako, že samozrejme, že som si vždy dával prvý chránič, potom druhý pravý, ľavý. Už si nepamätám, ale proste mal som takú, že už som sa vedel, jak sa obliekam, takže vždycky to išlo podľa poradia a nikdy som to nepreskočil. Takže to som mal tak v hlave, ale to bola skôr taká rutina. Ale nikdy som to nejako nepreháňal, lebo niektorí chalani mali milión vecí a potom, keď dáš čo zabudli, tak im to vŕtalo v hlave, že to zabudli urobiť. Takže takto som to ja nejako neriešil. Bol som väčšinou taký kľudný, hej, lay back. A skôr som si užíval ten moment. A samozrejme, keď boli tie tlaky pred veľkými zápasmi, tak som sa snažil nejakým spôsobom uvoľniť, lebo to bolo, to si cítil, hej, že keď už bolo to finále, ale si sa tam konečne dostal, bol si blízko. Takže tie tlaky boli enormné, no ale snažil som sa tak uvoľňovať a skôr do takej pohodičky to dať. Čeko Perez inak nosí v monoposte fotku Jana Pavla II. Pápeža dokonca. A chalani väčšinou
tí pilotov presne už majú tú svoju rutinu, že iba z pravej strany musím nastupovať, a lebo inak presne postihne ma nejaké strašné nešťastie. Ale tak si zase hovorím, že je to o niečo riskantnejší šport pre 350-ke niekde sa púšťať. Sníval si niekedy, možno ako malý chlapec, všetci chalani, nie? Máme takého pretigárskeho ducha v sebe, alebo že by sa previezol na formuli nejakej? Mal si tú možnosť? Neviem, či som mal tú možnosť, už si nepamätám, ale neviem, či by som sa tam aj zmestil do tej formuly, lebo fakt tí chlapci sú dosť subtilní a ja mám celkom veľké ramena. Neviem, či by som sa tam napchal. No narveme ťa tam do nejakej F4-ky. Ale ja by som sa chcel do tej F1-ky. Nie? Mňa tie F3-ky, F4-ky nezaujímajú až tak. No ale počkaj, ako videl som všaliako, ja by som chcel hneď tú najlepšiu. Jasné. Takže samozrejme, videli sme tie formule a hovorím, však tam by som sa nezmestil a fakt tí chlapci sú takíto. A chápem prečo. Je... Okon má 186 cm, čo je niekde okolo nás. Áno, áno. Váži 66 kg. To je problém. Jeden môj známy si kúpil Force Indiu z 2017. Originál, síce bez motora, a mali sme ju aj na šovke v Prahe. A mal som možnosť si do toho sadnúť. A ja som si nevedel sadnúť do tej vyformovanej sedačky. Aha. Jak on proste má tých 66 kg. Takže bol to celkom taký bizár. A máš tri krásne dievčatá a my stále čakáme na ženy v F1-tke. Eviduješ niečo? Majú nejaké sklony k týmto koničkom? Lebo ty auta takisto máš rád? Ja mám rád auta a dcery, nemyslím si, že... To manželke odláha. To skôr sú po manželke, že ona pomaličky pijanko v aute, hej. Aj minulé, že tati, ty ideš o moc rýchlejšie ako mamina a keď žena šoferovala, bože, mami, ty ideš tak pomaly. Takže to asi takto to je, ale jak v tej knihe, tam je jedna fotka, kde sme všetci v Red Bulloch, ja som to nakúpil a asi sme to mali všetci tenkrát raz, hej, a potom to decka už nechceli. Povedal, že také trička sa im nepáčia. Aj. Tak ako nie kvôli tomu Red Bullu, ale oni vedia, že fandím Red Bullu, aj oni fandia, akože keď majú povedať, ako, alebo formulu až tak nepozerajú, ich to tak nezaujíma, ale kebyže im poviem, že všakému týmu fandíš, ak tatinu, tak Red Bullu povedia. O chvíľočku sa dostaneme k otázkam našich úžasných fanúšikov, ale schválne nahrávame po úvodnej veľkej cene Bahrajnu a už ak sme sa stretli na chodbe, už spokojnosť teba sršala. Tak čo, už oslavuješ tretí titul pre Maxa? Tak nie, to je začiatok sezóny a stále tie auta, iné týmy, čo som počul, že Mercedes si myslí, že do 4 alebo do 5 závodov to auto vylepšia. Všetci budú ale vylepšovať. Všetci budú vylepšovať, to je pravda. Není to také, nemyslím si, že je to úplne jednoznačné po prvom závode, aj keď to tak vypadalo ten prvý závod, že tá dominancia Red Bullu bola enormná, ale napríklad Ferrari to malo dobre rozbehnuté a bohužiaľ mali chybu v aute a z nejakého dôvodu zase. Mňa teší, že aj ten rok dozadu, keď začalo Ferrari už súťažiť s tým Red Bullom a začalo miešať tým osudím a mňa to strašne baví, keď tieto týmy tam začínajú toto robiť, jak to Mercedesu začal robiť Red Bull. Hej, teraz Red Bullu to Ferrari, ale nevydržali. Mm-hmm. Takže toto by bolo najlepšie pre tú formulu, kebyže sa to tak mieša a ten závod až, jak Max vyhral ten posledný závod, to bolo pre tých fanúšikov asi najlepšie. No a takto by sme si to predstavovali, aby to nebolo nudné, možno jak niekoľko rokov dozadu, keď Lewis vyhrával všetko a to bolo jasné, že asi to bude majster sveta, tak toto je na tej formule, by to bolo zaujímavé. Ale prvá cena, ja som veľmi spokojný, Alonso tretí v novom týme, pecka, strašne mu fandím. Na 41 rokov. To je perfektné. Takže pre túto formulu, pre tento šport je to výborné, že aj tento najstarší jazdec z týchto pilotov vie vyhrávať a v novom týme. A on si tam robil aj srandu. A sa mi ľúbila tie komenty. Len dúfam, že to nejinxne. Že milujem toto auto a ešte bolo 10 kôl dokonca. Presne, a poruchu hneď. Však presne sme o tom hovorili v prenose. Ale on má povahu tiež asi blízka, nie? Taký dravec. Áno. Ale taký trošku hajzlik, nie? Áno, má, ale tak preto je tam, kde je. A
je to nejakým spôsobom aj sympatické. Áno, môže byť hajzlík, ale je to také sympatické aj Max. Nie je nice guy. Ja si myslím, že má v sebe toho ducha, že ide cez čiaru, ale proste chce vyhrať, hej, za každú cenu. A preto je tam, kde je a má v sebe toho winnera. A koniec koncov ty vieš asi najlepšie povedať, že to víťazstvo, alebo teda ten titul, že chutí inak, keď je séria 4-0 ako v 7. zápase, nie? Rozhodnúť v predĺžení, ako bolo Abu Dhabi. Mne to dodnes príde ako fakt, že surreálne svojím spôsobom to, čo sa v tom Abu Dhabi udialo. A kto vie vlastne, ako by to fungovalo v histórii, keby Lewis získal ten 8. titul, lebo neviem, ako to vnímaš ty, ale z tých zdrojov, aj čo ja viem, tak Lewis je posadnutý tým 8. titulom. A teraz si zoberie, nie? Že druhá sezóna a má shitbox, že má slabý monopost. Že čo asi sa podľa teba tak deje v jeho hlave? Tak bude chcieť tlačiť na pilu a samozrejme to hrá na psychiku a takýto pilot, ktorý vyhral 7-krát majstra sveta a môže urobiť rekord, hej, ako jediný v histórii, mať 8. titul a bol k nemu v podstate krôčik, hej, dá sa tak povedať. Pol kola. A mu ho ukradli v úvodzovkách, vyfúkli. Tak to podľa mňa to leto mal ťažký, to prekusával, aj keď si povie, že má 7 titulov, hej, že čo ešte chce. Ale samozrejme, chceš byť vždy ten najlepší, tú históriu ty napísať a pre tých závodníkov je to dôležité. A preto Lewis bude robiť všetko preto, ale momentálne ten prvý závod ukázal, že to auto na to nemá pripravené a na tie Red Bulli nemajú. Vizuálne, ktorý monopost sa ti ešte možno páči? Všetky sú karbonové, ale predsa len. Ako, tak mne sa ľúbi ten matný štýl, aj Ferrari sa mi ľúbi strašne. Tá matná bordová alebo červená, to je fakt krásny monopost. Red Bull o tom nehovorím, lebo ten sa mi páči najviac. A Aston Martin sa mi veľmi páči. Až mi vadilo jedna vec, že Aston Martin z diaľky a s Mercedesom splývajú a normálne nevedel som chvíľu rozoznať, že ktorý je ktorý. A boli tam minulé tri za sebou, sa mi zdá, že boli dva Mercedes, jeden Aston. A normálne som nevedel, že z diaľky, keď to neukázali moc blízko, tak som mal problém to rozoznať. Že minulú sezónu sa to dalo ľahšie, tá strieborná tam bola viacej, teraz to dali do čiernej a sa plus to... Plus nočné preteky boli, že... Je pravda, že boli nočné preteky, hej, to skreslovalo. Máš pravdu. Aj ono sa to nezdá, ale je tam strašne veľa čiernej, keď už je na tom prednom krídle, v podstate všetci po tých bokoch, tak pre komentátorov Sodom a Gomora nebudem ti nič hovoriť. Haas mi príde stále rovnaký. Že? Rovnaké pomaly, no ale otázky, máme tu otázky, ďakujeme za ne. Rampa 66, inak super prezývka, sa pýta, ako môžeš fandiť Red Bullu, keď máš doma dva Mercedesy? Neviem, či sused nejaký píše, Rampa. Sused nie, lebo kebyže je sused, tak vie, že mám tri Mercedesy. A to je pravda. To sa ma niekto aj iný pýtal, že prečo fandím Red Bullu, keď mám tri Mercedesy doma. Red Bull ešte nevyrába. Tak mňa nadchol, keď Red Bull oznámil, že pôjde do spolupráce s Porsche, lebo ja mám veľmi rád túto značku a mám aj Porsche. Tak som sa tomu potešil, ale asi sa to zmenilo všetko. Nevyšlo to. Nevyšlo Forda to. Musíš kupovať. No. Tak, ale nie, samozrejme, ja mám veľmi rád Mercedesy a ja som fandil aj Hamiltonovi, my sme sa o tom bavili predtým, takže to nie je tak, že teraz nenávidím Mercedes, ale som iba striktne Red Bull, ale samozrejme, Red Bull mi je sympatický, jak začali miešať kartami, Maxovi som fandil, jak nastúpil do F1 a Chico Perez je tiež veľký sympatiak pre mňa a celý ten tým Red Bull mi začal byť sympatický už niekoľko rokov dozadu, takže som začal fandiť tomuto týmu. A máš celú výstroj? Red Bull šiltovky, merch, trička, alebo toto ty nejak neriešiš? Keď je nová kolekcia? Máme šiltovky, trička, ale nie, že by som každý rok kupoval novú kolekciu, to zase nie. To zase až takto... A oni nemenia dizajn, vidíš, to je veľká výhoda. To je pravda. Teraz zásadná otázka, Majer 1990, prečo nie si v Let's Dance? Mňa to nebaví. Ale pozerať sa zase na Brambora s Borisom.
Majo ma pozýval do Let's Dance a išiel tam brácho s kamarátmi a som povedal, že ako, fakt díky za pozvanie. Uh-huh. Ja ťa budem podporovať pri televízore, lebo moja žena pozerá už niekoľké x sérií, koľko ich bolo. A ja vždycky odídem preč, lebo ja som není nejaký fanušik tanca. Aj keď samozrejme klobúk dole, tie tanečnice, čo tam predvádzajú. Najmä tanečnice. Najmä tanečnice. Jasné. Takže ja som povedal Majovi, že samozrejme teba si pozriem, ak si pozriem aj Borisa, lebo sa poznáme, poznám aj juniora. Takže týchto som si pozrel a na Maja som sa samozrejme tešil najviac, keďže sa poznáme. A musím povedať, že veľmi dobre to dali. Má výbornú partnerku. Dobre si našiel, takže tá ho viedla a choreografia, všetko. Ja si myslím, že na prvé kolo veľmi dobre, aj som mu to povedal. Uh-huh. Takže len tak ďalej. Či tú hokejovú kariéru nemal skorej ukončiť? Musím sa na to pozrieť. Skvelá otázka od Matúša Mozu. Ktorému pilotovi zo súčasného gridu by si najradšej dal bodyček? Koho nemusíš? To je dobrá otázka. Ešte keď tam bol Mazepin, tak neviem, z nejakého dôvodu jeho som až tak nemusel. Uh-huh. A... nebolo treba, on sa aj sám roztočil. Potom mal prezivku Mazepin. Áno, áno. A to mi prišlo celkom akože vtipné. To sadlo dosť. To sadlo ako veľmi, lebo fakt neviem, či tie auta boli až tak zlé. Boli. Akože boli, to vieme, boli. Hej. A asi keď už tak jemu. Egreš Fresh, perfektné niky tu inak sú. Uh-huh. A toto som zvedavý, čo povieš. Skôr ako otázku mám prosbu, aby si so mnou komentoval veľkú cenu ako pred rokom Ľubo Višňovský. Že či by si do toho išiel? Nie. Uh-huh, ďakujem za odpoveď. Dobre. Normálne mi dochádzajú otázky tým pádom. Ak môžeš prezradiť, určite žiadny policajti to nikto nesleduje, je to premlčané. Čo bola taká maximálka, čo si ty dal bežnej premávke? A na akom aute? Ja som nešoferoval, išiel som s bratom a išli sme na veľkú cenu Maďarska. Na Bavoráku predtým. Mala prvú M5-ku. Uh-huh. A tam nebol obmedzovač. A uh-huh. Tam to išlo cez 300. Takže... Okay. Marcel. Marcel, alebo počkaj, teraz nechcem zabaliť, ale 280 alebo 290 určite, ale možno aj cez 300, to sa vám musím spýtať ešte. Uh-huh. A vtedy som si normálne šiel už odhodnúť pás, že to už je jedno. To je pravda. Ale to bola taká strašne dlhá rovinka, že fakt to bolo taký split second, že už sme mali akože celkom veľkú rýchlosť, že tá prerušovaná čiara už splývala. Uh-huh. A to sme už boli v Maďarsku a fakt tam nebolo nikoho, takže tam si on dovolil a hneď potom to pustil. Zrazu to auto úplne spomaloval a sme sa pozreli na seba, že stačilo. Že stačilo a tedy som si povedal, že takto piloti jazdia tie jedna. A normálne, presne. A to sme sa potom bavili, že jak oni takto normálne jazdia. Že a 120 majú puls. A oni takto vedľa seba na chlb a proste sú ice cold a majú iba ten vision, proste. Tak ale oni to zase robia už jak dlho, že? Presne. Zobral si Raikkonena, nie? A jak sa tam plantal na lade? Zákerná otázka od Lacka 6. Že kto pri oslave Stanley Cupu zlomil pohár? Pri oslave Stanley Cupu? Ktorého? No, niečo som v knihe čítal nejakú takú. Ja ako vtedy, aha. Takto už som pochopil. Aha. Kto... Rýpkajú tu ľudia trošku, no. Kto nejakým spôsobom... To si prečítajte v knižke, podľa mňa inak. Ako opisujeme to tam, je to tam celkom opísané, ale meno nemôžem spomenúť. Dobre. Poďme ešte na tvoj vozový park a poďme teraz... Už si splnil sen z Porsche, ktoré si chcel na začiatku kariéry, čo je inak veľmi pekná historka. A splnil si ho s dosť veľkým omeškaním. No. Ale predsa len ešte... O čom tak snívaš? Čo je na tom zozname? Ako nejaké auto? Áno. Formulu sme vyriešili, to nejako dohodneme. Tam ten tak ja som si splnil teraz sen a vlastne mi prišlo toto auto a mám tam nazdených 100 km, lebo prišlo tesne pred zimou. Mm-hmm. Tak veľmi sa teším, keď už to počasie bude lepšie a bude sa dať pravidelne na tom jazdiť, tak chcem si to auto užiť, neho mať v garáži. Momentálne sa ho na...
je čistúčke v garáži, chodím okolo neho. Uh-huh. A žena sa minule smiala, lebo som si tam dal kávu, som si tam sadol do tej garáže. Uh-huh. A ona prišla, že čo tu robíš? A ja, že užívam si to. Wow. Proste to auto tam bolo takto, ja som si tam sadol, a ona sa iba smiala a hovorí, že tak ťa tu nechám. A ja som si tam aj popíjal tú kávu, som sa na to pozeral, lebo hovorím, že ten... tí Nemci to vedia proste, akože je to ten široký zadok a všetko tie detaily. Musel som si tam sadnúť a tú kávu si vychutnať. A keď mal som kamarátov, ktorí prišli a sedeli u mňa v garáži a tak sme kecali a sa im tam dobre sedelo. Takáto seansa, ale o tom je život, nie? Vychutnať si ten okamih. Presne. A tú prítomnosť. Len mi teraz napadla otázočka, náhodou podobne ako Sebastian Vettel pomenúvával svoje monoposty, plánuješ dať prezývku svojmu Porsche, alebo autám si dával nejaké? To nie, to vôbec. Ja už mám problém, keď sa mi milia mená deti, takže ešte auta, kebyže ma do toho dá, tak už bolo koniec. Prosím ťa, ty si, a je to na jednej strane obrovská škoda, že si predčasne musel ukončiť svoju kariéru zo zdravotných dôvodov, aj keď počul som, že teda, čo ste hrali nejaké exibície, že ty si schopný, že pozajtra naskočí do NHL-ky. Až tak hovorili chalani, že proste kto umí, ten umí. A ako si užívaš dôchodok? Aký bol ten prechod? Lebo viem, že je to bežná vec, že vrcholoví športovci často s tým majú obrovský problém. Dokonca mnohé príbehy sú veľmi smutné, až tragické. Máš jedno z veľkých šťastí životných, že máš krásnu rodinku, čo určite pomohlo. Ale rozbehol si sa aj po biznisovej stránke. V Trenčíne je krásny areál. Máte rodinný biznis. Wow. Je to pravda, že ten prechod zo športu po kariére bol hladký u mňa a počul som všelijaké historky, že však uvidíš, keď bude ti to chýbať. Mm-hmm. A aj bývalí spoluhráči nejakí mi hovorili, že ten hokej im strašne chýba a nevedia sa zaradiť a tak ďalej. A mne to prišlo celkom také smut, že prišiel som domov, skončila sa jedna etapa a nejakým spôsobom som bol s tým vyrovnaný, aj keď samozrejme som ešte chcel hrať, mal som si dať povedať, že dosť síl v mojom tanku ešte odozdať, ale bohužiaľ tie problémy s tou kožou boli už tak zlé, že sa nedalo pokračovať. Tak som si povedal, že asi to tak malo byť a už som vlastne bol nastavený tak, že OK, s hokejom je koniec, veľmi rád si ho pozriem, hrať ho už nebudem. A teraz, že čo ďalej, tak som sa začal venovať, viacej som vstúpil do toho biznisu. Som s rodinou, máme tam športovisko v Trenčíne, takže som to tak nejakým spôsobom rozložil a fungujem takto ďalej a veľmi ma to baví, naplňa ma to a stále som busy. Chodím na hokej, pozerám formulu, robíme biznisy, napredujeme. Očumuješ Porsche v garáži. No. takže nejakým spôsobom som stále zanepráznený a ma to naplňa. Mimochodom, pozvánka aj pre všetkých. Veľká žúrka bude v lete v Trenčine. Ako sa ti to podarilo? Čo môžeš prezradiť? Pretože to bude, keď sa povie, že exibičný zápas s veľkými hviezdami, tak myslím si, že priaznivci nielen hokeja a nielen Chicago si prídu na svoje. Tak je pravda, že Peťo Neveríš je tvorcom tohto projektu, tohto zápasu. Ja som on až tak nejako spôsobom nestal. Ja som sa nepotreboval nejaký rozlúčiť zápasom a ja som sa už nejakým spôsobom aj rozlúčil s tým hokejom, ale už on povedal, že... Slávy, čo je viac? Predsa exhibícia v Trenčíne. Ale on povedal, že pre tých trenčianských, on je taký lokál patriot a ja ho úplne chápem. A samozrejme, ja som povedal, že už bolo to celkom dosť vyveselý mi dres. Bol som v Sieni Slávy a proste venoval som sa týmto veciam, týmto celebrations. A ja som už bol, nie že unavený z tých stále plánovať niečo, ale som povedal, vieš čo, že... Máš pravdu, ale ja to nechám všetko na teba. Keď chceš sa tomuto venovať, a on povedal, že určite áno, ja sa chcem tomuto venovať, on mi urobil všetky Stanley Cupy, dopadli fenomenálne, takže ja viem, že on urobí to najlepšie. Až ohnutý, okay. A to je výborná story. No a takže som to nechal všetko na Peťa, on na tom už pracuje a posúva to ďalej, komunikuje s hráčmi, oslovuje hráčov, samozrejme mi hovorí, čo sa deje.
ale ja to všetko nehám na ňom a 18.8. v Trenčine na zimnom štadióne, vynomenom zimnom štadióne by sme si mali prísť na svoje, tak ja verím, že tí hráči asi nie všetci prídu, ale verím, že väčšina z nich, čo oslovíme, alebo väčšina z nich by prišla. A to akože Taves, Kane? Nechcem menovať, yes, ale okay. Chceme tam mať veľké mená, bývalých spoluhráčov, tí, čo už nehrajú. Jasné, že tí, čo ešte hrajú, to bude ťažšie dostať, lebo budú mať po sezónach. Ale tak urobím všetko preto, aby sme získali zvučné mená a samozrejme už niektorí dlhodobo nehrajú, ale predsa, kebyže prídu tieto veľké mená, s ktorými sme hrávali, bolo by to zaujímavé sa takto rozlúčiť na Trenčianskom štadióne. Potešili by sme nielen Trenčanov, ale aj ľudí, čo prídu z celého Slovenska. A bola by to taká pekná bodka a pekná spomienka. Ježiš, perfektne, budeme držať palce. A moja záverečná otázka naspäť do F1-tky. To som zvedavý, čo teraz povieš. Kto zastaví Verstappena? Lebo, a sú tam, vieš, tí mladíci, je tam, okrem Hamiltona, je tam Russell, je tam Leclerc, je tam Lando Norris, Piastri 81, ten má veľký potenciál. To je, nemyslím si, že ho niekto zastaví. Ja si myslím, že on je tak silný, má silný monopost a ja budem rád, keď to bude vyrovnaný pretek, že aby to nebolo, že on odstrelí a bude mať náskok do konca a bude to nejakým spôsobom nuda. A keď mu fandím, aby vyhral, tak nechcem, aby vyhral úplne hladko a aby tie závody boli zaujímavé, ale neviem ti povedať jedno meno, že kto by bol ten, čo by ho mal zastaviť. No rovno fakt povedz, že nikto. No. Zatiaľ to tak vypadá, že nikto. Podľa mňa najväčší konkurent bude jeho teammate, Chico Pérez. Mm-hmm. Dámy a páni, toto bol Marian Hossa. Ďakujem veľmi pekne, že si na nás našiel čas pre celú formulovú rodinu. Nech sa ti ďalej darí, tak ako doposiaľ vo všetkom, na čo siahneš. Nech Porsche poslúcha, baby nech poslúchajú. Nech si šťastný, tešíme sa na tvoju exhibíciu. Ďakujem za pozvanie a musím povedať, že robíte to výborne, dobre sa to sleduje, váš kanál každú nedeľu a veľmi sa na to tešíme. Ďakujem pekne, majte sa krásne, ďalší skvelý diel Ice King VIP.